Záverečné vyhlásenie 17. samitu Bridge, posilnenie spolupráce globálneho juhu pre inkluzívnejšiu a udržateľnejšiu správu vecí verejných. Úplné znenie deklarácie. Z vyhlásenia opätovne potvrdzujeme náš záväzok reformovať a zlepšovať systém globálneho riadenia presadzovaním spravodlivejšieho, rovnoprávnejšieho, responsívnejšieho, efektívnejšieho, účinnejšieho, relevantnejšieho, reprezentatívnejšieho, legitímnejšieho, demokratickejšieho a zodpovednejšieho medzinárodného a multilaterálneho systému v duchu širokých konzultácií, spoločného príspevku a spoločného prospechu. Potvrdzujeme náš záväzok k multilateralizmu a rešpektovaniu medzinárodného práva a charty Organizácie spojených národov, OSN, ako jej neoddeliteľnej a základnej súčasti vrátane cieľov a zásad zakotvených v charte v ich celistvosti a vzájomnej súvislosti a k zachovaniu ústrednej úlohy Organizácie spojených národov v medzinárodnom systéme. Opätovne potvrdzujeme našu podporu komplexnej reforme Organizácie spojených národov vrátane jej bezpečnostnej rady s cieľom posilniť jej demokratický charakter, reprezentatívnosť, efektívnosť a účinnosť, ako aj zvýšiť zastúpenie rozvojových krajín vo všetkých kategóriách členstva v Bezpečnostnej rade, aby mohla primerane reagovať na naliehavé globálne výzvy. A podporujeme legitímne snahy rozvojových krajín v Afrike, Ázii a Latinskej Amerike vrátane štátov Bridge zohrávať významnejšiu úlohu v medzinárodných záležitostiach. Najmä v Organizácii spojených národov vrátane jej Bezpečnostnej rady. Uvedomujeme si, že multipolarita môže rozvojovým krajinám a krajinám s rozvíjajúcim sa trhom umožniť realizovať ich konštruktívny potenciál a zabezpečiť, aby inkluzívna a spravodlivá hospodárska globalizácia a spolupráca prospievali všetkým. Odsudzujeme zavádzanie jednostranných donúcovacích opatrení, ktoré sú v rozpore s medzinárodným právom, a opakujeme, že takéto opatrenia, a to aj vo forme jednostranných hospodárskych sankcií a sekundárnych sankcií, majú ďalekosiahle negatívne dôsledky na ľudské práva vrátane práva na rozvoj, zdravie a potravinovú bezpečnosť celého obyvateľstva štátov, na ktoré sa tieto opatrenia vzťahujú, pričom neúmerne postihujú chudobných a ľudí v zraniteľných situáciách, prehlbujú digitálnu priepasť a zhoršujú environmentálne problémy. Vyzývame na zrušenie takýchto nezákonných opatrení, ktoré podkopávajú medzinárodné právo a zásady a ciele charty Organizácie spojených národov. Potvrdzujeme, že štáty Bridge neukladajú ani nepodporujú sankcie, ktoré neboli schválené Bezpečnostnou radou Organizácie spojených národov a ktoré sú v rozpore s medzinárodným právom. Odsudzujeme vojenské útoky proti Iránskej islamskej republike od 13. júna 2025, ktoré predstavujú porušenie medzinárodného práva a charty Organizácie spojených národov a vyjadrujeme hlboké znepokojenie nad následnou eskaláciou bezpečnostnej situácie na Blízkom východe. Pripomíname, že pásmo Gazy je neoddeliteľnou súčasťou okupovaného palestínskeho územia. V tejto súvislosti zdôrazňujeme dôležitosť zjednotenia západného brehu Jordánu a pásma Gazy pod správou palestínskej samosprávy a opätovne potvrdzujeme právo palestínskeho ľudu na sebaurčenie vrátane práva na vytvorenie nezávislého štátu Palestína. Znovu zdôrazňujeme, že princíp afrických riešení afrických problémov musí naďalej slúžiť ako základ pre riešenie konfliktov na africkom kontinente. Najdôraznejšie odsudzujeme útoky na mosty a železničnú infraštruktúru, ktoré boli úmyselne zamerané na civilistov v Brianskej, Kurskej a Voronežskej oblasti Ruskej federácie 31. mája, 1. a 5. júna 2025 a ktoré si vyžiadali početné civilné obete vrátane detí. Vysoko si vážime brazílske predsedníctvo Bridge v roku 2025 a vyjadrujeme vďaku vláde Brazílskej federatívnej republiky a jej ľudu za usporiadanie 17. samitu Bridge v Rio de Janeiro. Vyjadrujeme našu pripravenosť poskytnúť Indii všestrannú podporu počas jej predsedníctva v Bridge v roku 2026 a pri usporiadaní 18. samitu Bridge v Indii. Poznámka redakcie. Jedným z hlavných bodov prezidentskej kampane doktora Harabina bol vstup do spoločenstva BRICS. O tejto téme hovoril už pred 2 rokmi. Slovensko potrebuje slovenského prezidenta doktora Harabina. Zdieľaním tohto príspevku podporuje šírenie pravdivých informácií.